to je nepriateľ. Vladimír Putin je náš nepriateľ? Vladimír Putin začal vojnu, ktorá je v rozpore s medzinárodným právom. To je taká mantra Smeru. Ale viete, čo ja sa pýtam, je nepriateľ či nie nepriateľ? Áno, ja si myslím, že je náš nepriateľ Vladimír Putin. Ja necítim ohrozenie nás z jeho strany, lebo som čítal v denníku UN, že v ruskej vojska nie sú schopné prekonať ani Dnepr. Tak ale sa neobávam. Ale vy máte trošku inú politickú orientáciu, z hľadiska zahraničnej politickej orientácie ako pán Fico. Tak mi nejde o to, či Vladimír Putin podľa Roberta Kaliňáka je nepriateľom Slovenska. Podľa Roberta Kaliňáka Ruská federácia pre Slovensko v tejto chvíli nepredstavuje nepriateľský štát, pán Kaliňák. Ďakujem tomu, čo robíte, ale a viete, čo ma zaujíma? Ja viem, že sme dlho, ale dobre. Že článok 5 NATO. No. Vy ste za to, keby napadli, nedaj Bože, Litvu, Lotyšsko a ďalšie, aby sme tam poslali vojakov? Preto sme v NATO. Áno? Samozrejme. A prečo potom, vaši kolegovia robia presný opak a snažia sa spochybniť naše záväzky v NATO? Prečo veľvyslanci musia komentovať? Nemusia nič komentovať. Ja som nie redaktor. Nech sa páči. Komentovali však, to ste čítali. My sme boli vo vláde aj sami. A naša zahraničná politická orientácia je úplne jasná. Slovensko je na prvom mieste. Tak potom teraz klamete ľudí. Slovensko. Nikto neklame ľudí. Hovoríme, že všetky veci majú vplyv na životnú úroveň Slovákov a že sme si sami pokazili. Vy by ste išli bojovať do Litvy? No kľudne, keď ma zavolá pán minister obrany, že ma povolá, ja kľudne pôjdem. Neviem, čo dajú 50-tíkovi že by ste tam išli. Na starosti. Dobre. Ja si záväzky vždyctím. A keď niečo mám robiť, tak to urobím. Ak ma niekto povolá, že mám ísť niekomu variť. Alebo aj proti Rusku, tak? Proti tomu, kto napadne členskú krajinu NATO, samozrejme. Ale Rusko nie je nepriateľský štát. Ak Rusko napadne Slovensko, alebo Poľsko, alebo Litvu, tak samozrejme. Dobre. Ale momentálne tu debatujeme Ukrajinu. To ešte to takou... Vedzte, že polka mojej rodiny je na Ukrajine a je z Ukrajiny. A ja hovorím to, že práve predlžovanie tej vojny ničí ich životy, z toho bežný civil naozaj nič nemá. Viete, dobre.